Ja som Kupko a ideme vať voľničky a potom pastuškou. Voľničky, voľničky, kto vám tam u vás? Ježiško malíčky a číny kúľaš. Hej, voľničky, voľničky, prinášajú smiech. Pieske našich mamíčky, Vianoce a smiech. Húva už je smiech, ozbieva sa smiech. Deti kričia, slnce vieme bávenia. Sech je úplná, že tu dáva ja už. Osmeha sa umenie, zima je tu zas. Povedke nám pastuškovia, čo štieli jedli. Kečky sa tak o polnoci srdcivo speví. Videli dieťatko, kášagovatko, navodené betveny. Kto vám o tom otec v tomto povedal? Ja som tam s vami tam šiel, keby som poznal. A nevyspievali nám, možno bola víze, sa Kristus narodil. A nevyspievali nám, možno movali, že sa Kristus narodil. Keď sa vám to video líbilo, tak mu dajte zvoneček, like a odber. Peknú z vašu žamu.